Krásny deň prajem, moje meno je Rita Bičkejová. V podstate som absolventkou kurzu EMOD, čo je vlastne náplňou ktorého bolo naučiť sa emočne odblokovávať, respektíve naučiť sa také techniky, metódy, vďaka ktorým dokážem pomôcť ľuďom zbaviť sa ich emočných blokov, respektíve nielen emočných, pretože zároveň odbúravame aj informačné, aj bloky z presvedčenia, tak to je úplne že fantastické. A ja som nesmierne vďačná Alexandrovi Birčákovi, že bol na tejto ceste mojím sprievodcom. Naučil ma za veľmi krátky čas veľmi účinné metódy, vďaka ktorým viem pomáhať ľuďom, viem ich problémy riešiť. A chvíľu som čakala, aby som sa podelila s vami o túto moju skúsenosť, pretože ako náhle som vlastne dokončila tento kurz, išla som rovno do akcie a mám prvých klientov, ktorým som aj ja už vedela pomôcť vďaka týmto technikám. A viem vám povedať, že tak úžasne mi ich odovzdal, že zároveň viem aj ja pomáhať ďalším ľuďom. Takže využila som to jednak pre seba a využila som to jednak už na svojich klientov, klientky, ktorým tiež pomáham týmto spôsobom riešiť ich problémy. Jedným z mojich základných alebo pohnutok, prečo som sa ja na tento kurz prihlásila, čo bolo absolútne z intuície, že chcela som poriešiť emočný stav svojho syna, ktorý sa stal obeťou šikany. Robil dokonca aj tyky, mal naozaj, že problém sa prispôsobiť škole, mal problém nastúpiť do novej školy a proste tam to bolo také všelijaké. A viem vám povedať, že s odstupom mesiaca je môj syn absolútne vymenený, ale tak by som povedala, že nie s odstupom mesiaca. S odstupom mesiaca si to stále za každým zvedomujem. Ono sa to stalo okamžite. Tam bol možno deň, dva také, čo bol taký prelom, ale skutočne to je absolútne iný chlapec, absolútne inak sa správa, prestal robiť tyky, je taký viac vyrovnaný a toto bol dôvod, prečo som tomu začala ešte viac veriť a vďaka ktorému dokážem aj ostatným odozdávať túto hodnotu alebo riešenie vďaka tejto metóde. Takže obrovská vďaka, aj veľké ďakujem Alexander Birčák a verím tomu, že pomôžeš ešte veľmi veľa ľuďom naozaj osvojiť si takúto metódu, pretože je to veľmi účinné a všetkých, ktorých máte volanie osvojiť si takéto niečo, tak neváhajte a prihláste sa. Prajem vám ešte krásny deň. Dovidenia.